Mamy černo-bijelo. Lebo už je noc. To mám nastavené tak, že v noci sa to prepne na čierno-biele. A teraz akože podľa toho, čo som dnes počúval, tá yoga, tak mám stať poriadne na tých troch bodoch. A neviem, ako pri tomto cviku poriadne stať na troch bodoch, lebo... Tak sa posuniem trošku. Ešte sa posunem, bo tam máš to až celé pod nohami. Stop. Tá pravá slabšie ťaha, ale... Čo stop? Či už stopnúť? Ešte nie. Počkaj, dojdem do konca. Ale to som tak robil viackrát už. A... dobre, nejde mi to ešte tak perfektne ako...